Ahoj Peter. Ahoj Arpad. A vítam aj našich divákov a poslucháčov. A... Diváčky a poslucháčky ktoré z nejakých záhadných dôvodov zaujíma, o čom mudrujú dvaja politickí komentátori, keď spolu miešajú kávu. Oproti mne sedí Peter Tkačenko, komentátor denníka ZME a ja som Arpáčol, tes, komentátor televízie JOJ. No, mali sme výživný týždeň. My sme včera boli na takej spoločnej verejnej diskusii s Karolom Wolfom, ktorému vyšla reedícia jeho knihy o delení Československa. A on hovoril, že, že udalosti tak akcelerujú, že niekedy sa diali prekvapujúce veci, že v nejakých mesačných intervaloch, potom v týždenných a včera sa tak pokúšal spomenúť, že posledných 10 hodín a vlastne si na nič nespomenul, ale akurát v tom čase niekedy vznikal ďalší status koaličného lídra o tepši a celý týždeň bol vlastne takýto výživný, že pomaly nebolo dňa aby sme sa na niečom skvostne nepobavili ale skôr ako prejdeme k týmto veciam máme klasické, že ospravedlňovacie okienko to ty máš ospravedlňovacie okienko, buďme akože presný toto ty tvoje si spolu zodpovedný Lebo pri si... najmenšom Navyše ty si mi rozumel Všaká. preto si ma nekorigoval a preto si nieže spolu zodpovedný ale priam zodpovedný Minule sme tu hovorili o tom, keď poslanec tu kábel vyradil Národnú radu tým, že strčil kábel, jeden kus kábla tam, kam sa zdalo, že mal, ale v skutočnosti nemal. Ja som tu vysvetľoval, že to by vlastne ani nemalo byť možné a potom mi viacerí tečkári vysvetľovali, že ale to možné je hypoteticky. A teda áno, aby som bol úplne presný, keď strčíte kábel do tej jednej dierky a je to ten správny kábel do správnej dierky, tak naozaj, že kompletne ochromíte celú počítačovú sieť, ale napríklad v Košiciach na vysokoškolských internátoch na Jedlíkovej mali tento problém kompletne ošetrený v roku 2001 študenti, ktorí si sami spravovali sieť. Čiže hypoteticky sa to môže stať, ale je to, že hypoteticky môže zhorieť mrakodrap po zásahu bleskom pokiaľ na ňu nejaký imbecil nenamontoval bleskozvod. Čiže toto je že notoricky známy problém, ktorý je v každej sieti ošetrený, okrem siete Národnej rady Slovenskej republiky. Teda... Týmto sme to tak ako si dovysvetlili, lebo ja som teda veľmi nešťastne a nepresne formuloval v našej poslednej relácii. Ale zase týmto pekne premostíme ku kvalitám Národnej rady Slovenskej republiky, lebo tá teda generovala naozaj e, e, vlastne úplnú estrádu za uplynulý týždeň. Podávala, nebojme sa to povedať, silný výkon, totiž uskutočnilo sa to dlho očakávané hlasovanie, alebo Presne, že povedané, mnoho hlasovaní, ktoré boli odložené práve kvôli poslancovi, ktoré, ktorého ty si nazval tým nelichotivým názvom tu kabel, ale nemôžeme jo, ho teraz nazvať lepšie, pretože zase som zabudol jeho meno, čestne sa priznám. Halák. Halák. A dokonca ma upozornili, že si to môžem zapamätať podľa toho, že existuje nejaký bránka. Áno, tak to, to viem. Pochopil som, že prečo si ma na to neupozornil, lebo je to dokonca je to hokejový brankár, nie futbalový. A hokej je šport, o ktorom Peter už nevie o toľko viac ako ja. On je, on je tak na ten svoj futbal. Áno, áno, takže, to sedí. Takže je nejaký hokejový brankár Halak, ktorý si možno teraz nechá úradne zmeniť meno. A kvôli teda poslancovi Halákovi, nie Brankárovi, kvôli poslancovi Halákovi boli dlho odložené tie hlasovania, oni sa uskutočnili, väčšina z nich v útorok a dozvedeli sme sa viacero zaujímavých vecí, aj takých akože kuriozít, ale vlastne aj, aj politicky zaujímavých vecí, pretože tam bolo, ja neviem, strelím zhruba 75 zákonov, z ktorých v zásade, ja neviem, že 72 prešlo. Čo je pri menšinovej koalícii, ktorá má mať akože vážne problémy s existenciou, povedal by som, že veľmi slušný výkon. Aj Igor Matovič bol veľmi spokojný poslanec Klus, ku ktorému sa dostaneme. Povedal, že no, veď vidíte, aká zbytečná je tá blokáda, respektíve obštrukcia SAS, keď nakoniec aj tak v zásade všetko prejde. No ale niektoré veci ešte neprešli, akurát sme sa dozvedeli e, nové veci. Totiž ty určite čakáš na to, kedy spomeniem e, pozmenujúci návrh, e, ktorý zaznel zrazu proste v treťom čítaní. To, neviem, či mám ísť do nuans parlamentného života, ale existujú, my väčšinou poznáme, že dve čítania, ale ono tam je ešte aj tretie. Ľudia si ho nevšímajú, lebo to býva naozaj, že čistá formalita, ono sa proste prejde druhé a, a rovno sa ide do tretieho. A veľmi výnimočne ono slúži na to na nejaké akože, technické opravy, na ktoré sa príde naozaj na poslednú chvíľu, aby sa to ešte vedelo vrhnúť naspäť do pléna. No a tam zrazu to nejak vrátili do druhého čítania a vystúpil tam poslanec, myslím, že Svrček z hnutia Smerodina a prečítal pozmenujúci návrh, o ktorom nikto nič nevedel a mal taký vplyv, teda respektíve malo za cieľ, zaviesť, znížiť DPH z 20% na 10% pre, ak si dobre pamätám, boli to, že vleky, lanovky a akvaparky, myslím, že na nejaké 3 alebo 4 mesiace. A plénum z toho bolo pomerne konsternované, musím povedať, a asi nie len plénum, ale aj diváci, lebo vyzeralo to tak, no, Zlý jazyk by povedal, že predseda parlamentu a predseda hnutia Smerodina, rodina, ktorý je zhodou okolností prevádzkovateľ uh, lyžiarských vlekov, tak si nechá do parlamentu predložiť návrh na zníženie DPH a... A potom sa ešte tvári, že, že keď niekto voči tomu formuluje výhrady, tak vlastne tí ľudia sú zlí, lebo sú zaslepení, pretože on chce týmto spôsobom, e, tak to bolo napísané v dôvodovej správe, širokým masám občanom dopriať e, možnosť športového vyžitia, takže je to vlastne tiež pro, e, rodinné opatrenie. No, zatiaľ to neprešlo. Tebe sa na tom čo najviac páči? Mne sa na tom najviac páči úplne všetko, ale obzvlášť, že Boris Kollár získal podporu ministra financí pre tento návrh. Bez ohľadu na to, že nikto nemá zrátaný nejaký reálny vplyv takéhoto opatrenia, a neexistujú k tomu žiadne čísla, ale Igor Matovič sa za to postavil. On povedal, že on o tom teda vedel a on je za, aj keď sa toto zvedel na poslednú chvíľu, ale on je teda za. A keď to poslanci neschvália, nech sa teda pozrú do očí tým 1500 podnikateľom, ktorí v tejto oblasti podnikajú, Počkej a to im povedia. Toto povedal Igor Matovič? Lebo to som až nezachytil v, tej, to, v tejto. To, rovi. to som ja zachytil zhodu okolností vo vašom dnešnom rannom podcaste, kde to hovoril, vysvetľoval tvoj kolega, že teda Igor Matovič sa naozaj pevne postavil za Borisa Kolára v tejto veci. Bizarné je, že ale zabudol informovať svojich vlastných poslancov, že za toto majú hlasovať. Ja som, čítal som si ten článok Michala Katušku včera a tam bola taká rozkošná formulácia, lebo tam opisovali, rekonštruoval tam autor ten proces, ako to teda bolo, hej, že ako to vzniklo u, u Kolára a potom ako sa na tom dohadovali s ministerstvom financí a teda Miloš Svrček to tam prišiel preložiť a nebolo to schválené preto, lebo poslancom nepovedali, hej, a myslím, že tak nejak to bolo, že nepovedali im. Čiže som si povedal, že no to, to sú naozaj že kované nezávislé osobnosti, ktoré nevedia presne, čo majú robiť, keď im nepovedia. No, tam sa dá smiať vo viacerých rovinách. Jedna je tá, že teda je to asi politicky trochu nezvládnuté, keď im nepovieš. A potom aj je to trochu marketingovo asi nezvládnuté, keď takto otvorene dávaš najavo, že mojich 53 poslancov, alebo koľko ich tam teraz je, tuším len 47 v klube, ale teda ešte sú nejakí tí odpadlíci od Oliano. Takže týchto zhruba 50 silných nezávislých osobností hlasuje podľa toho, čo si zašomre Boris Kolár s Igorom Matovičom niekedy proste o 11. večer. A oni by to radi im vyhoveli, akurát bohužiaľ, zabudli im to povedať. Im to povedať. No, uznaj. Že šéfe, nevydali ste pokyn, tak sa nešudujte, že sme nekonali. To je, ale to je podľa mňa, že normálne, business as usual e, OĽANu. E, samozrejme, len je, je mi to také smiešné, vieš, lebo e, títo OĽANisti, oni sú tiež z jedných z tých táborov, ktorí sa akože strašne rehotali, že ha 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 ha, ha ako hlasujú tí akože kolesíkovia a tí akože e, teda... E, Proste odvedenia strany závislí poslanci smeru Hej, ktorí hlasujú podľa povestného m, palca e, pani Lášákovej. No a teraz sa na nich pozerá, že, že... A nie je vám trochu, že hamba? Takto... Ja, ja rozumiem tomu, ale... že to vyzerá blbo tie palce, ale som parlament videl zvnútra viackrát a rozumiem, prečo tie hlasovania tak, tak vyzerajú. Za všetko hovorí prostý fakt, že každý poznal meno Andreja Kolesíka. Lebo to bol presne ten jeden poslanec, o ktorom všetci vedeli, že nemá iný názor ako názor svojho predsedu. A aj ten mu musí sprostredkovať palec pani Lášákovej. Ale bežný občan by si ťažko spomínal na meno ktoréhokoľvek poslanca z Oľano. Pretože sú vlastne všetci takí. Že to je, ste vlastne kolesík, Oľano, tamto tam nemá že svoje vlastné meno, že tento jeden je tým notoricky známy a ostatní sú iní. A tu by som aj povedal, že Andrejovi Kolesikovi pri všetkých výhradách, voči, ktoré voči nemu mám a jeho charakterovo-osobnostnému profilu, tak sa mu ešte aj akože trochu kriudí. On naozaj mal aj nejaké názory, mal aj nejakú agendu, väčšinou dosť pochybnú, ale proste nejaká existovala. Kdežto keď sa naozaj pozriem na, na, na tú masu, akože oľaňácku, oni, oni sa snažia nejak profilovať, hej, že oni tomu hovoria, že, že konzervatívne krídlo a, a liberálne, alebo občiansko-demokratické. Ale v skutočnosti, keď dojde na lámanie chleba, tak je to na, naozaj proste, že, že jedna bestvará masa, akože o, ani nie nezávislých osobností, ani nie obyčajných ľudí. Ako niekedy už mám sa mi zdá dehonestujúce voči ľuďom nazývať ich ľuďmi, no to sú proste že, že poslanecký substrát, vieš, akože materiál, poslanecký zdroj, tak by som to povedal. Uh, inak ty si to teraz skoro presne tráfil, pretože si byl, že Andrej Kolesík mal aj nejaké názory a mal aj nejakú agendu. Áno, on mal presne tie názory a mal presne tú agendu, ktorú už ani v smere nikto iný mať nechcel, ale niekto ju mať musel. A on si ju nechal teda dobrovoľne naložiť. A Peter Pellegrini už bol vtedy vo vláde, takže... Kdežto v Oľano majú všetci agendu a názory, ktoré nechce nikto, pretože všetci majú názory a agendu Igora Matoviča. Ale že do nohy. Tak nejako. No, ale potom tam bola ešte ďalšia vec, ktorá neprešla. To, boli... to sme tu rozoberali, to boli tie takzvané, oni tomu hovoria, že vratky za nákupy v reštauráciách a podobne. Čo je podľa mňa, opäť to zdôrazňujem, veľmi nepresné pretože v tom zákone nič také nie je. Tam je proste napísané, že vláda svojim rozhodnutím si môže urobiť, čo chce. Čiže čiž vlastne v podstate daňová politika v nejakom segmente je prenesená zo zákonodárnej moci na, na exekutívu, čo sa mnohým ľuďom zdá normálne. Ja to považujem proste za absolútny škandál. Milan Vetrák, jeden zo spolu, so spolupredkladateľov toho zákona, bol u kolegu Dušana Mikušoviča na rozhovore a, a bolo to teda, že veľmi zábavné to sledovať lebo Dušan Mikušovič ho tam aj trochu pridusil, tak ten Milan Vetrak sa tváril, že no ja som do toho nebol až tak ponorený, ja som síce pod tým návrhom podpísaný, ale to tak nejak z ministerstva došlo. Proste bolo vidno, že aj on už sa za to teda akože trochu hambí. Takže dobrá správa je, že toto ešte stále neprešlo. Máme to nachystané na ďalšej schôdzi spoločne s rozpočtom a s týmto znižovaním DPH. Ja si myslím, že ak prejde znižená DPH na vleky, tak prejde aj toto. Aj to môže o, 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 ono je to tak, vieš, že Igor Matovič priniesol do parlamentu bager a Boris Kolár mu ho tak normálne čorkol, jak, jak, jak zle priviazaný bicak pred Teskom. Ja, že keď tera, sa zistil, teraz že dá sa, on. Že keď sa dá používať táto väčšina týmto spôsobom, tak prečo by to používal nejaký Matovič? Keď, keď môže Kolár. No to uvidíme, ako to dopadne. Tam sa budú ešte predvádzať poslanecké vedomia a svedomia, lebo to, čo prešlo, bola napríklad tzv. reforma druhého piliera. Tam je aj pomerne akože veľa osožných vecí, ale aj viacero vecí, voči ktorým sa všelikto vymedzoval. No a prešlo to nakoniec, lebo ešte sa dostaneme asi k blokáde SAS, aká je úspešná a neúspešná a ako to celé vyzerá. No a nakoniec to prešlo vďaka tomu, ani nie Tarabovcom tento raz. Tento raz za to zahlasovali proste, že tí ľudia, ktorí teda z klubu LSNS ani nevystúpili, to znamená, že jeden z najinteligentnejších poslancov Belusky, poslanec Krupa povestný svojim vhľadom do fiskálnych parametrov druhého piliera a tak. Takže títo štyria, myslím, že boli štyria, prispeli. A ešte Martin Klus, lebo zvyšok opozície vytiahol karty, tam SAS povedala, že to bude blokovať. Takže sa nakoniec prezentovalo 76 poslancov, Ďaka čomu bolo plénum uznášania schopné, tam už je jedno vlastne, koľko hlasov je za, akože bolo ich za 74, lebo však tam, tam sa proste prezentujú tí, ktorí chcú, aby to prešlo. No a Martin Klus potom to tak akože vysvetloval, pretože predseda SAS Richard Sulík ho obvinil respektíve nahlas zauvažoval, či Martin Klus proste za túto ochotu prispieť k tomu, aby ten zákon prešiel, že či nedostane tzv. teplé miestečko v Bruseli, tak to povedal Richard Sulik. A Martin Klus povedal, že to teda to tak v žiadnom prípade nie je, lebo O ňom sa predsa dávno vie, že má záujem pôsobiť proste v diplomácii niekde v zahraničí a tak. Čiže je, je úplne zrejme, že to sa úplne s tým vylučuje. Že No on... on ten teplý flag nedostane práve za to hlasovanie, ale že by ho dostal aj tak, lebo ho chce, tým chcela si povedať. No asi, to je úplne logické. A, že... ja Martinovi Klusovi rozumiem. Uh, bol to pomerne mediálne známy politológ, ne, neviem nakoľko politológ, ale mediálne známy, lebo bol ochotný rozprávať. Samozrejme, že to bol politológ, pretože to je absolvent mojej obľúbenej prestížnej fakulty politických vied a medzinárodných vzťahov. On bol, myslím, že o dva ročníky vyššie ako ja, zhruba tak nejak, takže my sa tak odvidenia poznáme, dokonca Čiže... zo školy. A potom si povedal, že dosť bolo ušľachtilej vedy, že na čím by skúšať v praxi, kandidoval na kandidátke SAS. Uh, dotiahol to až na štátneho tajomníka na ministerstvo zahraničných vecí a, a oni mu to vzali. Chápem, že SAS, keď vystúpila z koalície, klusa sa nikto nepýtal, či to chce alebo nechce. Urobili z neho zase Počkej. obyčajného poslanca. A oni sa ho pýtali a on povedal, že nechce a oni povedali, že ale sorry, si fakt, že jediný. A on, že, ale to je nespravodlivé. A oni že je, jemu, tak... Je, je mu vzali hračku a on ju chce späť. A je úplne jasné, že Richard Sulik mu tú hračku vrátiť nemôže. Nemá ako, no. Nemá ako. Čiže je úplne normálne, že Martin Klus ide za veľkými chlapcami, ktorí majú hračke, mu môžu dať. Možno už nie je tú istú, možno trochu horšiu, možno trochu lepšiu, veď uvidíme. Či to bude Macík, alebo Plišový Tyrannosaurus, alebo čo, niečomu niečo mu dajú, len sa musí zapáčiť veľkým chlapcom na pieskovisku. Jako, Martin Klus v podstate nesklamal. Vieš, ako robí to, čo sme od neho mohli očakávať. To samozrejme, ja by som nepovedal, že ma sklamal, ja som žiadne očakávania od neho nemal. A to teraz nemyslím zlom, však od väčšiny ľudí nemám žiadne očakávanie, ale je strašne rozkošné to jeho vysvetľovanie. Hej, že veď, to nemohol byť obchod, lebo ja som tú funkciu dávno chcel. Vieš, a teraz sa tým zauvažuješ... No, aha. už dávno chcel nejakú funkciu, e, takú, ktorá by dobre vyzerala. E, Podľa on pochopil, že tá funkcia nikdy nebude ani dekan, ani rektor. Že ale, alebo je to tak vzdialené, že si ani nevedel predstaviť, že akademická kariéra nie, lebo to vyžaduje možno iné veci, ako je do toho ono chytný investovať. Politika je taká rýchla cesta. Teraz ja si nemyslím, že je nelegitímne, aby niekto, kto je politológ, a aj funguje v akademickej sfére, aby si jedného dňa nepovedal, veď ja toto všetko ovládam na vedeckej úrovni priam, tak ja teda idem teraz všetkým ukázať, ako sa to robí aj v praxi. Hoci stále je tu to pravidlo, že kto to vie, tento učí, kto to teda tento robí, kto to nemá ani šanú, tento učí. Ja viem, počkaj, je to musím, ti do, musím ti do toho skočiť. Nech, nechajme, neproste, Jednu to vetu len. Politológia a politika sú proste že iné veci. Ako politológia nie je veda o tom, ako robiť politiku, ale pokračuj. Ja viem, ale otázka je, či to vedia všetci politológovia. Dúfam. Ono sa to teda rozpráva naozaj na, na prvých prednáškach. OK. A, a čo, keď niekto nechodí na prednášky? Iba na, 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 tie, na tie prvé ešte chodíš. Vieš, to je tak. Že toto máš ešte takéto Tie, tie sú prvé, čiže tie zabudneš, kým skončíš. Neviem. V zásade neriešim. Ale predsa, niekto je politolog, čiže ide mi presne o to, že nemusí v rozpore so svojou vlastnou vnútornou predstavou nemusí vedieť, ako funguje tá praktická reálna politika. Zvlášť na toľko atypická praktická reálna politika, aká sa deje v tomto funkčnom období, ak to ešte vôbec môžeme nazvať politikou, k tomu sa dostaneme neskôr. Ale ak si politolog a vlastne celý život skúmaš práve politické systémy, a celý ten teoretický background za politikou, ako môžeš pre Milý vesmír vstúpiť do strany, ako je SAS. Alebo to oľano. No nie, možno to je... práve preto, lebo vidíš, že toto nie je naozaj istná strana, že tam sa nebudeš musieť trápiť s tým, že proste vlezeš do nejakých základných štruktúr, potom 5 rokov tam niečo robíš, možno sa ukáže, že to robíš pomerne dobre a niekto ti ponúkne, že čo keby si kandidoval do nejakej funkcie v komunále. A že vlastne alebo... si ako, ako ten špičkový študent nejaký, že nejaký sieťový inžinier a to, to vyštuduješ a chvíľu to učíš škola a potom zistíš, že niekde kde na internete nejaká strašná systémová diera a sa povie, že kašlem je ja na to, aby som to učil, idem to celé hacknúť, hej? Napríklad, ale naozaj toto, akože to, to aj nemyslím vzlom. Veď na Slovensku... Tak ja keď sa zamyslím eh, nad svojimi kamarátmi, ktorí nejakým spôsobom sa zaoberajú politikou alebo proste verejne pôsobia, tak málo kto z nich nedostal ponuku kandidovať eh, za SAS, respektíve nejakú, že relatívne, atraktívne, eh, nejakú a, relatívne atraktívnu pozíciu na kandidátke alebo nejakú funkciu. Proste, tieto strany tu sú, oni vedia, že nejaký ten poriadny substrát z dola nemajú, hej, že, že aby si postupne e, vyťahoval kádre, no tak proste tak nejak akože občas niekde ukážeš, aby si mohol nejakého e, mončičáka, respektíve nejakú osobnosť akože ukázať ľuďom, a, aby e, si získaval hlasy. Takže toto je vzájomne prospešná symbióza, tak Martin Klus sa rozhodol, že na čo by sa on takto trápil, Predpokladám inak, že, že dostal proste ponuku z SAS, ktorá zňala takto nejako, že pozri budeš 10. 15. 20. na kandidátke, ak budeme vo vláde, tak ako odborný káder si vlastne budeš môcť vybrať na ako ministerstvo. Možno nejako minister, ale napríklad ako štátny tajomník a potom už sa dvere otvárajú a toto všetko v zásade platí. Hej? Tak to aj bolo. Akurát, no, viem si predstaviť rozčarovanie Martina Klusa, keď proste po dvoch rokoch či koľko mu to, toto proste akože zatlití pec, hej, ako, ako by povedali českí kolegovia. No, tak musel hľadať nejakú cestičku, ako to vyriešiť rozumnejšie a zdá sa, že ju našiel. Ešte uvidíme, či to dopadne, lebo môžu ho aj oklamať. Vieš, že, že toto akože dôverovať Igorovi Matovičovi alebo Hentej Sebranke s Olianou, že o, takto, nemám na to dôkazy, ale myslím si, že tento typ dohody tam existuje, ale oni sa veľmi ľahko na ňo môžu aj vykašľať, vieš. No, bez pochyby sa na ňoho môžu vykašľať. Je jeden problém. Druhý, že aj keby veľmi chceli naplniť dohodu, je otázne, že či ju budú schopní naplniť. Záleží. Tieto miesta akože v zahraničí, kde sa vysielajú, to je kompetencia vlády väčšinou, niekedy v, súčistno, v súčinnosti s prezidentkou, tam si takže vzájomne oni robia musí služby. Musí sa také miesto uvoľniť akurát v danom okamihu. Aj tá aj to, kam vysielajú diplomata, že tam ho ešte musia akceptovať. Niekedy si môžu povedať, že majú nejaké odborné kritéria na toho človeka, ktorý by mal prísť. Ono to nie je úplne, že výberové konanie, ale tak ako neformálne sa to zvykne povedať. Aj, že nepošleš do ja neviem, do NATO niekoho, kto celá jeho kariérna minulosť je napríklad neviem, zo školstva. To väčšinou nie, ale na, naozaj na to, aby... A to už sa mi zdá, že, že ideme do detajlov, lebo proste to miestečko nejaké sa vždy nájde. To akože naozaj nie je problém, možno že odázky, už je na ňom aj dohoda, že možno že už ho aj našli. Si Hovorím, toto to, to už môže existovať a, a že by to príjmajúca krajina odmietla toto, to, akože prijímajúce krajiny... Inštitúcia, od... lebo to, ne, to nemusí byť ani konkrétna okay, krajina. Okay. Chcel som len povedať, že on existuje. Tzv. Ona, ona asi nakoniec nepovie striktne, že tohto nám sem neposielajte, lebo ja neviem, že utopíme ho vo vedra, budeme sa tváriť, že to bola nehoda. Ale zvyknú tak, že taktne naznačiť, že a nepozreli by ste sa ešte po nejakom inom vhodnejšom kandidátovi, ktorý by tu mohol byť užitočnejší pre vašu vlastnú krajinu. A v tomto okamihu, vieš, tam predsa spolu rozhoduje minister zahraničných vecí v mnohých prípadoch, ktorý je predsa len nejaký profesionálny diplomat a rozumie diplomatickému jazyku. Prezidentka zvykne k tomu mať nejaké zvykne v tom mať nejaké slovo, že koho kam posielame. Tomu všetkému rozumiem, To sú ľudia, ktorí by sa mohli zháčiť, že teda my rozumieme, že vy ste mu slúbili, ale naozaj by sme to veľmi neradi odobrili. Vieš čo? My s kamarátmi, keď niekto prejavuje až tento typ naivity a dobromyselnosti, tak tomu hovoríme, že má tzv. kryštál. Hej, že nejaký taký kryštál dobra mu niekto proste hodil do vrecka a on potom napríklad uverí nejakým nezmyslom, že napríklad... A, a toto už by Juraj Šeliga nedopustil a odíde z koalície. Hej? Takže aj toto, o čom tu ty rozprávaš, je podľa mňa No nerealistické, tak by som to povedal, lebo však Martin Klus vie, že keby to bol nejaký, ja neviem, blaha alebo tak, tak tu chápal by som túto tvoju argumentáciu, ale Martin Klus pri, pri nejakých výhradách, ktoré môžeme formulovať alebo sa na niečom zasmiať, tak je vlastne bezproblémový, v zásade kvalifikovaný káder, ktorého môžeš poslať prakticky kamkoľvek. Dobre, však nie za veľvyslanca do NATO alebo podobne ale na nejakú akože, stredne vysokú funkciu, tam neexistuje dôvod, že prečo by sa spriečil ja, minister myslíš, zahraničia. Takúto, že obyčajnú úradnícku stoličku, Zase, že na takú no, vyššiu, no, akože name, Šéfovia nejakých odborov a podobne. No, ako, do, dobra, nehovorím sú... úplne doslova o veľvyslancech. Takých tak, že... tak, taký je tam, vieš, že, že to je vlastne ten bruselský plankton, ak toto je jeho najvyšší kariérny cieľ. Tak existuje ak... aj vyšší bruselský všet... plankton. Vieš, všetci by sme na tom vlastne získali. Aj on. No, v zase... by bol preč? Ja tým čo teraz popravde neviem, že ako sme na tom, že s veľvyslancom pri Európskej únii a tá, to, by snad akože neurobili napríklad. To už sú naozaj že, že, pomerne vysoké šarže. Ja som myslel, že ty skôr niekde, že týmto smerom mieríš, že, že, chce niečo, čo je naozaj že honor veľký a tam by sa to podľa mňa vedelo zaseknúť. Uf, tak to, no okay, okay, tak potom by som trochu súhlasil, lebo však ja neviem, koľko je takých akože, že, že veľkohonorových funkcií, hej, že ak máš veľvyslanca v Spojených štátoch, čo ja viem, Británii, NATO, Európska únia samozrejme je vplyvná funkcia a potom možno Nemecko, Francúzsko a, a takto, hej. OK, to asi nie, ale keď už sa rozpráva, že o vieš, v nejakej stredne príjemnej destinácii, tak to už sa zase, že dá, vieš. Že tá, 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 tam už to proste nie je taká vysoká Kambodža, hra. Mozambik čo ja viem, tak napríklad v Portugalsku sa vraj dobre žije, vieš, to, a tam vlastne veľvyslanectvo máš, nikto o ňom moc poriadne nevieš, lebo však príliš ho asi akože nepoužívaš, však vieš, tam nemáš nejaké diplomatické konflikty, no, čiže tam sa zase nejaké miestečko nájde a, a v týchto bruselských inštitúciách, tak tam podľa mňa by si mal ísť akože o jeden stupienok nižšie a, a bude to priechodné. Áno, áno, s týmto súhlasím. No, že je napokon jedno, čo musia a či to dodržia, pretože nás to bolieť nebude, keď nedodržia. Áno, ja by som... E, e, to, to je inak, tak, že Boris Kolár, vieš, s tým, keď sa dohodneš, tam máš istotu, to že to platí. S Igorom Mantovičom sa už dohodli mnohí. A, a niektorí to aj oľutovali. Ne, nepočul som často, že by bola akákoľvek dohoda niekedy naplnená. Ešte sa vrátim náspäť k Martinovi Klusovi. A totiž teraz to vznelo, ako keby sme ho tak trochu aj ohovárali, tak ja som ho chcel aj pochváliť, lebo on napísal ten taký dlhočizný štatút, kde teda vysvetloval svoje správanie a, a vysvetlil tam aj to, že prečo teda odstúpil od tej stratégie, no, stratégie, prečo odmietol blokovať parlament a nazval tie obštrukcie SAS zbytočnými. A ja som sa nad tým zamyslel, asi tak niekedy, že o tretej v noci som, si, som sa išiel napiť, lebo som bol smedný a sa mi tak rozležalo v hlave. A že on má vlastne že pravdu. Lebo naozaj tie obštrukcie, ako ich robila SAS a ako ich vlastne potom sa na ne vykašľala, tak v skutočnosti naozaj boli zbytočné a, a vlastne ešte kontraproduktívne aj pre tú samú stranu, pretože nikto vlastne nerozumie, že čo a prečo a prečo vlastne potom ten parlament sprevádzkovali a, a vlastne umožnili, aby všetky tie zákony prešli, lebo to tam presne písal uh, Martin Klus, že a nakoniec tie zákony aj tak prejdú, tak on mal vlastne pravdu, hej, že, že SAS, kým tú blokádu nemyslí, akože naozaj do dôsledkov a, a, a náplno, to znamená, že, že vypovedať poslušnosť, respektíve vyjadriť naozaj nedôveru vláde so všetkými dôsledkami, tak kým to neurobi, tak je to vlastne len zbytočné. Pretože zahmlí celú tú situáciu, nakoniec väčšinu tých zákonov vlastne aj tak umožní schváliť a tých zopár, čo vlastne prejde s fašistami alebo tak, tak to potom až tak, akože nie je to tak vidno do dôsledkové, že keby to museli všetko proste do radu schváľovať s fašistami, je to naozaj iná situácia, aj pre napríklad Martina Klusa, aj pre, pre nositeľov červených čiar, či už je to poslanec Šeliga, alebo nositeľia dobra v občiansko-demokratickej platforme Oliano, či jak sa to volá. No. Vieš, že tu nás si proste naozaj tá SS proste len škodí. Oni, že keď, tým, že sa nevedia proste prehodiť na jednu alebo na druhú stranu, tak vlastne ich nenávidia všetci nakoniec. Uh... Áno, OĽANU je úplne inkonzistentné s tým, teda OĽANU SAS je úplne inkonzistentná s tým súhlasím, oni naozaj ako keby nevedeli, že čo vlastne chcú a o čo im ide. Napriek tomu toto mi príde ako taká výhovorka, vieš, že lebo, lebo keď úplne nesúhlasím s tou stranou, tak uh, áno, potom naozaj uh, úplne najčistejšie riešenie, že vrátiť mandát a povedať, že kašlem na to, alebo tak dobre, sadnem si medzi nezaradených poslancov. Ale neobštruovať aspoň vtedy, keď sa dá, keď na to tam je tá vôľa, je podľa mňa premanená príležitosť opäť vysvietiť, že my síce máme menšinovú vládu, ale v parlamente máme štandardnú väčšinovú koalíciu. Len tá koalícia má dnes úplne inú štruktúru. Je to taká naozaj keď zrátame e, tie hnedé sedimenty voľano, e, môžeme k tomu v pohode pripočítať, že sme rodina, čo vlastne v celku. je taká, vlastne taká fašiánska strana skôr. A, a k tomu potom tých nezaradených kadejakých, ktorí poprichádzali priamo z fašistických strán a, a občasnú podporu LSNS. A, a Môžeš môže v podstate povedať, že je tam väčšinová fašistická koalícia, ktorá normálne, štandardným spôsobom sa o ňu táto vláda opiera, vládne nominálnym premiérom tej 1. aprílovej vlády je Eduard Heger, nominálnym lídrom koalície Igor Matovič a reálne vládne v krajine Boris Kolár, bos Národnej rady alebo krstný otec Národnej rady tam ťažko hľadať slabé miesto v tom, čo si povedal, lebo by som povedal, že áno, pri konzistentnej blokáde by to bolo proste vidno lepšie, ako pri proste, keď si SAS zvolí 3 zo 75 zákonov, že, že tu, toto teraz budeme teraz neuznášania schopnosťou blokovať. Podľa mňa to máš proste robiť unblock a keď tak naopak vyhradiť zo pár vecí, kde vláde povieš, možno aj so zvýškom parlamentu, lebo veď sú zákony, ktoré veš prejdú že 143 hlasmi, lebo tam proste nie je rozpor, že dobre, tak tieto akože pustíme, lebo všetci ich považujeme za osočné a dôležité, aby prešli hneď teraz, ešte pred nejakým vyjednávaním, ale všetko ostatné si musíte u nás proste vyjednať a pravdepodobne základnou podmienkou bude buď demisia vlády, ale predovšetkým predčasné voľby. No, a nakonec, potom sa poďme rozprávať. Ťažko môžu áno, ľudia z SAS vyčítať Martinovi Klusovi, že nezablokoval parlament, alebo nepomohol zablokovať parlament, alebo teda obštruovať hlasovanie, keď si úplne rovnakým spôsobom pomohli sami odvolať svoju predsedničku zdravotníckého výboru. A tu sa dostávame k tomu, že či ešte môžeme vôbec o slovenskej politike, že či je férové o slovenskej politike v tomto volebnom cykle hovoriť ako o politike. Lebo politika je to, na čo ty vždy poukazuje, že to má svoje zákonitosti, má to svoje pravidlá, že keď tie pravidlá porušíš, tak ťa to nevyhnutne v normálnom politickom systéme vyfacká a vytrestá. Podľa to, čo sa deje tu, už nie je, nie je úplne politika, je to... Je to také niečo medzi nepísanými dohodami mafiánskych klanov a handlovaním sa na konskom trhu, ale s, normál, s pravidlami normálnej štandardnej politiky to má málo spoločné. A treba povedať, že v konečnom dôsledku, že politické schopnosti, ak ich myslíme, že v pravom význame slova, že politika politicky, ak politické schopnosti Richarda Sulíka vlastne nedosahujú ani politické schopnosti Igora Mantoviča. No ak sa pozrieš A na výsledky, v tejto tak nie. krajine, že v zmienenom ránom podcaste, keď tvoj kolega vysvetľuje, že vlastne tu najlepšie rozumie, že nejakej technológii, politiky alebo technológii moci Boris Kolár, čo je de facto pravda, že ako mocenský hráč je najúspešnejší zo všetkých. Ale to ma stále tak zúfalo ďaleko k politike, čo on robí. Lebo ak povieme, že Boris Kolár lo, robí politiku, tak e, za čo potom zavrali Mikiho Černáka, aby to mal byť minimálne premiér, ak nie prezident. Vieš. Lebo ten, ten bol, že oveľa ďalej ako Boris Kolár v každom ohľade v tejto hre. E, čiže... Je to také, že ja už niekedy, mne sa už niekedy nechce písať komentár, lebo si hovorím však, ako ja, ja to môžem komentovať, ale nebude to politický komentár, lebo toto nemá politický rozmer. Toto, tu môžeš písať o hlúposti, stupidite, neschopnosti, zbabelosti, nejakej naozaj, že la, lakomosti, zištnosti, ale o politike. Tak. Však na to musia byť politické Ciele, reálne politické cieľe, aby si to mohol vieš, presadzovať a politicky sa na to dívať. Politický rozmer to bez pochyby má. To neznamená, že, sa to, že je to výhradne politické. No Hej, ono to má. Totiž... Roz, politický rozmer to má v tom, že to ovplyvňuje život každého jedného z nás a teda rozhodne nie dobrým smerom. Napríklad aj to. No a potom, tak možno teraz ja budem obvinený, že mám kryštál, ale no, je to politika podľa mňa, hej, akože s tými pravidlami politickými je to o niečo slabšie, ale teda stále je to limitované pravidlami politiky v zmysle, akože ako sú zákony napísané, hej, že potrebuješ nájsť tú väčšinu v parlamente. Hej, stále. Lebo to tvoje porovnanie akože s Minkým Černákom nebolo úplne férové. predsa len uh, používali iné prostriedky na presadenie svojej vôle, ako dnes Boris Kolár. Hej, akože rozumieme, že, že v mnohom by sa oni našli, ale proste Boris Kolár používa iné, a to je... No vlastne politické nástroje, aby presadilo svoju vôľu na politickom pôdolice. Dobre, uznávam, formuloval som trochu nešťastne, nechal som sa uniesť a fakticky som nebol úplne presný. Takže áno, keby používal Boris Kolár rovnaké metódy ako Miki Černák, bol by dnes tam, kde je Miki Černák. On sa vždy radšej dohodol, vždy radšej urobil obchod. Ale hra je tá istá. Toto už nie je môj žáner, takže ja zostávam pri tom, že stále, hoci mám asi mnohokrát veľmi podobné pocity ako ty, keď sa proste pozerám na tú zmes za jedno samozrejme neschopnosti, ale aj potom akože odpudivých pohnútok, ktoré ich vedú k tomu správaniu, ktoré predvádzajú, ale, alebo proste tie motívy a, a ich veľmi špecifické vlastnosti. Znižená Míste? DPH vleky, ako vieš, to nie je, že Boris Kolár, že nevie, čo je konflikt záujmov. Jemu je úplne jedno, čo si o tom myslíme. Jeho zaujíma len to, že či tam zarobil tie peniaze viac, alebo nie. A keď ich zarobí, jemu je úplne jedno, čo si o ňom bude kto myslieť, pretože on vie, že on má voliča ktorému to imponuje. Je taký vtip a v podcaste s som ho nikdy nepovedal tak do dôsledkov, ale myslím si, že, že v tom nášom sa to môže. Asi ho poznáš. on má akože formu otázky a tá znie, že prečo si pes líže vajca? Odpovede je prostá, lebo môže. Takže správanie Borisa Kolára v mnohých smeroch, alebo napríklad Igora Mátoviča, akože zodpovedá naozaj tomu, tomu zvieraťu z toho vtipu, že oni mnohé veci robia, skrátka preto, že môžu. Že, že, prečo by oni používali nejaké zábrany, alebo tak, vieš, že niečo podobné. Podľa mňa je aj to odvolanie Jany Cigánikovej. Ty, podľa mňa si, že trošku unfair v tomto. Mne to tiež zo začiatku bolo smiešne. Takto, ťažko si vybrať, komu veriť prostý fakt je ten, že bola odvolaná ja neviem 69 či koľkými hlasmi že 72 a 20 hlas... poslancov Oľano hlasovalo proti, ale hlasovali 20 poslancov ja, počkej, SAS hlasovalo. 22 bolo proti takto, pardon. No. A, vďaka A... ich hlasom bolo plénum uznášania schopné. Áno, vďaka takže... 20 hlasom Olano bolo uznášanie schopné plénum, tam bolo treba minimálne 76 ohľano, pos... 22 hlasom SAS. SAS. Ja, poču, ja, normálne sa tie, ja sa musím priznať, sa tie strany tak nejak, že oni sa mi zlievajú, vieš, ja, lebo ja stále hovorím, že Richard Sulík je Matovič bez možnosti Igora Matoviča, a ja si ich potom normálne pravidelne pletiem. Ja tam vidím ešte... ten, istý substrát, tie isté schopnosti, veľmi podobné charaktery, veľmi podobné motivácie. Pardon, môžeš pokračovať. Vrátil by som sa k tomu len, aby sme to vysvetlili. Čo na prvú vyzerá, že teda... Že sprostá, tu je tá SAS, ktorá proste dodala hlasy na to, aby bolo uznášania schopné plénum a mohla byť odvolaná ich predsedníčka. Akurát v piatok na tlačovke Richard Sulik rozprával, že oni vôbec netušili, že, že napríklad poslanci Oľano sa nezúčastnia toho hlasovania a teda, že existuje táto možnosť zablokovať hlasovanie, lebo totiž robiť neuznášania schopné plénu má zmysel len vtedy, keď vieš, že sa k tebe zvyšok, tak povediac, opozície pridá, myslím, myslím teraz opozície voči tomu návrhu napríklad. V tomto prípade sa... nominálne koalícian. E, takto na druhú stranu zase... E, Oľano tvrdí, a tentokrát to je naozaj Oľano, ktoré to tvrdí, že oni vopred avizovali, že oni nebudú hlasovať za tento návrh, pretože nechcú, aby to vyzeralo ako nejaký politický revanš. A teraz, vieš, ja, ja som naklonený, že neveriť ani jednej strane tohto sporu, a v zásade je mi úplne jedno, že či Janu Ciganikovu odvolajú, alebo neodvolajú, či bude ona šéfka zdravotníckého výboru, alebo nebude. Je to iba bizárne a smiešne. Hovorí to o úplnej politickej impotencii a neschopnosti tej strany, pretože minimálne, keď vieš, že ti idú odpaliť šéfa výboru. Mimochodom tam je aj ten argument, že, že Saska má naozaj že neprimerane veľa ľudí vo výboroch v porovnaní s tým, koľko má mandátov, čo je úplne akože relevantná výčitka v tomto okamihu. Vede, no, on tam si potom má sadnúť Tak si mal sadnúť, grémium, prerokovať vieš. to presne na poslaneckom grému. Ale už tr... dobre, keď on s tým Igorom Matovičom nevie komunikovať, tak s Eduardom Hegerom, s kýmkoľvek. A normálne sa opýtať, že dobre, tak podržíte nám tú Janu Ciganikovu alebo nie. alebo keď nie, tak akože dobre kašlame na to, tak ju odvoláte, nič sa s tým aj tak nedá robiť. A keď áno, tak poďme vymyslieť ako. Že tam, tam, oni vôbec politicky, oni nerobia základnú elementárnu politickú prácu, čo znamená, že obšlapať si tých poslancov, aj tých, ktorých nemáš rád a baviť sa s nimi a handlovať s nimi. Čiže to, to je naozaj to je taký ohňostroj neschopnosti na, na strane Richarda Sulíka, že... Teraz ja nechcem vyzerať ako, ako jeho obhajca, na druhú stranu treba povedať, že tak, tak ako nie je problém predstaviť si naozaj takmer bezodnú neschopnosť SAS v tomto žánri, rovnako nie je ťažké predstaviť si, že poslanci, eh, poslanci Ohliano a, a vedenie ich klubu a politické vedenie ich strany sú banda klamárov, ktorí proste tu SAS naozaj sprosto oklamali, hej, že proste budím nedali vedieť vôbec, alebo proste vysielali klamlivé signály a proste zariadili to tak, aby tá Ciganíková bola odvolaná a zároveň ešte SAS akože vyzerala debilne. To si viem úplne dobre predstaviť s malou výhradou, že toto vyžaduje istú mieru inteligencie. Veď tam niektorí ľudia majú istú mieru inteligencie. Pripúšťam, to, čo oni nemajú, to je samozrejme charakter. Je to dosť perfidné na to, aby to vedel vymyslieť Igor Matovič? a keďže on napríklad osobne Janu Cigánikovu neznáša dosť na to, aby si s tým dal námahu, tak si viem predstaviť aj taký scénar. To, ako veľmi ju neznáša, dal najavo vo svojom facebookovom statuse pôvodnom, kde teda s veľkým nadšením napísal, že odvolali tepšu, a potom to opravil na Cigánikovu, lebo vyvolal obrovské pobúrenie. Stepšov ju vlastne nazvala Romana Tabák. To bolo pri tej bitke. Aj? Aj, no. po, po tej bitke sa tu tak nejak... Ja som výraz Stepša, musím povedať, nepočul, od kedy som v roku 1988 pracoval v textilnej fabrike ako mechanik. A textilky to boli ženské závody, myslím, že tam veľmi veľa žien tam pracovalo. A ženy, keď sa zabudnú, tak dokážu byť rádovo vulgárnejšie ako muži. A nás tam bolo veľmi málo. Čiže to, že fajčiareň, cigaretka, sedel si tam sám v kúte, zabudli na teba a začali sa medzi sebou babi rozprávať, tak ako sa oni medzi sebou zvykli. A v týchto, povedzme si, že to boli robotničky v textilnej fabrike a tam to bolo tepša sem, tepša sem. tam, no, tepša bolo také akože e, prípustnejšie pomenovanie e, dámskych genitálií. Počkaj, to je naozaj istné slovo, hej? Ktoré sa niekde e, v Ja si myslím, že je to používa. z Maďarčiny. tepšie je taká tá plechová nádoba na pečenie, ale nie ten plochý plech, ale a taká, čo má vysoké okraje. Vieš, že Rozumiem, koháča, proste pekač. Pekáč, to je ono. Pekáč, veď to to ja však máš plech a potom pekáč. Jasné, no, a, a pekáč sa ja už, ja, tiež ja už používa rozumiem. v týchto konotáciách vlastne. Ehm, dobre, ne, nechcem ísť do detailu, Ale teda, že tepša. Na východe tepša, lebo, lebo tepša sa hovorí aj pekáču bežne. Na východe. Ehm, čiže... Ale odromaný tabák ma to až tak neprekvapilo. Lebo však ona je zhruba na úrovni tepša, myslím teraz akože výrazivo hej, že to, veď ju neplatili nikto. Proste ne, nemá ďaleko od cháp? A, a Nikdy ju neplatili zamyslenie, nikto nikdy neočakával naozaj, že ona sa bude nejak že obzvlášť kultúrne prejavovať vo verejnom živote. Nie, preto si obrali na kandidátku. Dobre. Ale celá tá situácia je pre mňa extrémne bizarná v tom, že... Už len keď si vezmeš, že Jana Cigániková, že pre mňa to bol taký živý symbol toho, že kam sa, lebo SAS mala ten imidž, že to je strana odborníkov. Neviem, či mala ten imidž, oni si ho snažili pestovať. Ale on, Alebo snažia v sa. v prvom kole, keď tam ešte boli naozaj nejakí, tam ešte boli nejakí odborníci, keď oni prvýkrát prišli do parlamentu, tak, tak tam boli, hebo tam keď Jozef Mihal a podobne, ktorí predsa rozumeli nejakým ekonomickým vzťahom. A dnes Jana Cigániková je nielenže najvýraznejšia odborníčka, ale je vlastne jediná odborníčka v SAS, je posledný človek, ktorého ešte môžeš nazvať odborníkom na niečo, je odborníčkou na zdravotníctvo, s ktorým neviem, že absolútne že nič spoločné, nikdy, akže všetko, čo ona o zdravotníctve vie, sa dozvedela počas svojej politickej kariéry. A povedzme to takto, skúsme to povedať diplomaticky, že Jana Cigániková nie je tá odborníčka, o ktorej predpokladáš, že získa Nobelovú cenu za medicínu a za mier a to všetko v jednom roku. A ona je akože top odborníčka SAS, čiže strana SAS je... má odborné kádre dnes na úrovni... Hmm, Prestižná základná škola, ale vidiecká. Ešte e, nenavážaj sa ty do, do, do našich e, vidieckých základných škôl. Čiže škol. my nemôžeme povedať, že strata Jany Cigánikovej na čele zdravotníckého výboru je, že obrovská spoločenská strata. E, dokonca ja vidím istý spoločenský prospech aj v tej kauze Tepša, lebo tu už Igor Matovič vlastne prekročil ešte takú poslednú hranicu, ktorú doteraz neprekročil. Že mimoriadne vulgárne pomenoval poslankyňu Národnej rady. A to sa ti zdá, že, že niečo prekročil? Veď ja, ja si myslím, takto, že... Takto to slovo nie je vnímané ako mimoriadne vulgárne, ani on ho tak asi nevnímal a a aj pre toho asi použil to, že je to akože absolútne neprimerané, hej, aby predseda koaličnej str- strany... ja, že On je, on je iba uh, natoľko ako s prepačením blbec, že niekomu vulgárne nadáva, ale neviem, čo to znamená, že ako keď máš trojročné dieťa, ktoré pobehuje a počulo v škôlke a vykrikuje tie... No tak... Leko, názvy, tak to je len ja, ja, nerozumieť. No ja, tak... Ja to tomu, slovo čo tie, tiež nepoznám, po len ako... Ono znie pomerne smiešne, hej, že sa že to vlastne však smiešne, je to preto, že to aj nepoznáš. Aspoň ja som to tak chápal, hej, že, že preto sa to tak proste... Použije, že presne že že takto začuješ slovo, vieš, tak ako od Andreja Danka sa všelijaké aké slova tak ujali. Ale ale u Andreja Danka je to nejaká porucha, za ktorú on nemôže, že nie môže, že z neho tak, hej, náhodne ale... padajú slova, ale Igor Matovič použil slovo, ktorého významu v najlepšom prípade že vôbec nerozumel vedome. No Hovorím, to sa aj pri Andrejovi dánkovi proste stane, že niečo skomolí a, a ty to potom akože zo žartu začneš používať, lebo je to proste vtipné a, a obsah sa na to proste nalepí N nejak sám. Takto. Mne sa proste nezdalo, že v tomto prípade, že Igor Matovič že by urobil niečo my, akože nevýdané na jeho pomery. Pre mňa je to akože naozaj pokračovanie Igora Matoviča tým istým, nie že inými prostriedkami, ale naozaj že prostriedkami Igora Matoviča. To je akože však odporné, zavrhnutia hodné, primitívne, bez pochyby, všetko uvedené, vytrčajúce? No nie. Mne sa to zdá, mne, že, že normálne mne, jeho mne štandardný to, výkon. Mne toto prišlo, že to ešte akože ofu, ako naozaj, že prekonalo jeho obyklý štandard. Možno práve preto, že ja rozumiem tomu slovu a rozumiem v akom kontexte sa používa, keď sa použije na, na ľudskú osobu. Ešte by som si vedel predstaviť dokonca aj to, že ani Romana Tabák nevie, aké slova používa, lebo veď áno, tak ako keď to trojročné dieťa, no primerane svojim kognitívnym schopnostiam dobre, beriem, možno som ja na to reagoval. Prehnane. Nie, že by sa ma to nejak emocionálne dotklo. Aj keď musím povedať, že ja začínam byť najviac nepokojený vieš, z čoho, že táto vládna koalícia som mňa dokáže normálne, že vyťahovať moje najtemnejšie stránky, aké mám, ktoré, vieš, každý ich má a každý človek sa ich snaží že vedome potláčať, že uviažeš toho démona na reťa a zamkneš ho v klietke a nepúšťaš ho von, lebo vie, že musí žiť v nejakej ľudskej spoločnosti a nech, nechceš konať zlo. A oni tých mojich démonov fakt, že otvárajú klietky a ich púšťajú z reťaze a otvárajú moje najtemnejšie stránky. Lebo keď som sa dozvedel o tom incidente medzi Romanou Tabák a Janou tak moja prvá spontánna myšlienka bola, že tohto by malo byť viac. A že ja by som tým... fa fandil obom, aby tých úderov dokázali rozdať čo najviac. A potom som si uvedomil, že... Ale veď tu rozmýšľaš o hrubom fyzickom násili, to predsa nechceš, že na žiadnej úrovni a nikde. Dokonca ani keď ide o Janu Cigánikovu a Romanu Tabága, dokonca ani vtedy, keď ho na sebe páchajú navzájom. Že nie, že toto je fuj. Ale vieš, on, oni no aj v tebe otvoria tie najodpornejšie, najtemnejšie púdy, že prebudzajú tvoj plázy mozog, ktorý zareaguje ako prvý a ty potom musíš naozaj vynakladať intelektuálnu námahu na to, aby si sám seba korigoval, že ale takto predsa nemôže fungovať ľudská spoločnosť a potom si otvoríš Facebooky a je tam tepša a, a, vidíš, že ale ona tak funguje vlastne, funguje tak na najvyššej úrovni a čo potom máš čakať od nejakého normálneho, obyčajného, bežného človeka, ktorý je naozaj obyčajný človek, keď, keď vidí, že toto sa deje na úrovni ústavných činiteľov. No, tak sme si zauvažovali ja, ja na toto ne nemám popravdu, akože e, e, kto vie, aký ja názor. To si ja, ešte cynickejšie ako ja viem. E, Prípúšťam, ja som totiž dlhodobo... Uh, nemal rád, keď sa rozprávalo akože o politikoch, že, že o, veď to majú byť že vzory, alebo tak. Hej? A ja na to pozerám, že a prečo by politik mal byť že, že vzor, z jakého dôvodu ja budem akože svojim deťom dávať, že o, správaj sa ako, ja nemám, Vladimír Mečiar, alebo Robert Fico, alebo, ale však nehaj Vladim, eh, Mikuláš Zurinda, vie, že, to, takože, že z akého dôvodu má byť akože toto, že vzor. Však vzory majú byť proste ľudia, ktorí sú naozaj v nejakých akože, autoritatívnych funkciách, ale z iného titulu, ako z toho, že boli zvolení. Vieš, že to, že si zvolený, to, to nesvedčí o, o nejakom tvojom charaktere, alebo vzdelaní, alebo tak. Vieš, že preto som chápal, že vzory majú byť napríklad, že učitelia proste ľudia, ktorí fungujú že v takýchto, akože, že, alebo vysokoškolskí učiteľia a podobne. Hej, alebo však rodičia, samozrejme, nejako. Ale potom, teraz si budem zase, že protirečiť, som si uvedomil, že ono to asi nie je myslené, že, že v tomto zmysle. Tu je skôr to, že oni nastavujú normy Presne, presne správania. tak, že v mnohom zmysle. Ja som si to teraz uvedomil vlastne až pri konšpiráciách a podobne, že keď tí politici toto ver klikujú, tak oni naozaj nastavujú nejaký, nejakom, nejakým spôsobom tón toho, čo je priateľné a od čoho sa potom odvíja strašne veľa vecí. Takže v tomto zmysle som ako keby že skorigoval sám seba a, a už som menej taký akože vredovitý na toto, keď sa politikom vyčíta, že, že nie sú dostatočne vzorom. Že áno, oni majú proste v tom verejnom pôsobení obrovský hlas a obrovský vplyv. Proste tie médiá to preberajú a ukazujú ľuďom. Sice tie médiá nehovoria, že to je v poriadku, alebo tak on, oni to kritizujú zvyčajne, ale napriek tomu už to, že to vidíš, že toto sa vlastne smie, a, a to platí podobne, keď ja neviem, Robert Fico vie, že mal tie svoje obľúbené extembore o, o Rómov, hej, že, že keď rozpráva o tom, ako sa živia rodením detí. A takže že podčiarkuješ a rozdúchavaš proste tie predsudky a nenávisť, alebo teraz proste vo vzťahu k LGBTI menšine a podobne. Vieš, že keď hen takým spôsobom, alebo pri migrantoch, keď hen takým spôsobom sa proste vyjadrujú Borisovia, Kolárovia a ďalší, ono to naozaj, že ešte oveľa viac metastázuje. A teraz nechcem, že moralizovať, to, to sa vlastne, že sám spovedám, že ako som tomu uh, dlho to, nerozumel. To je o morálke, to je o etike, Zabar si, že máš naozaj máš množstvo povolaní, kde sa od ich vykonávateľov vyžaduje, aby na verejnosti dbali na svoju dôstojnosť, pretože zároveň reprezentujú nejaký celý profesný stav, povedzme, a ohrozujú dôstojnosť toho profesného stavu, čo týka súdcov, advokátov. A v konečnom dôsledku, ja som ešte tá stará škola, keď som nastupoval do novín, som písal, že na mechanickom písacom stroji náš telefón bol pevná linka, počítač v celej redakcii nebol. A mňa tam ešte naozaj tí, tí starí machrice povali, že ja aj keď budem sedieť v krčme opity s kamarátmi, aj keď mám pocit, že ma tam nikto nepozná, ale že ja stále, keď som na verejnom mieste, reprezentujem redakciu, že keď urobím akýkoľvek prúšvih, to nebude, že on debil šoltes, ale ten debil šoltes z toho večerníka, že sa to zvezie na celú redakciu, na celý novinársky stav a bralo sa to tam veľmi vážne. A, a nikto ťa nevolil v podstate nikto ťa nepoznal samozrejme, však si mal, že z lokálnej redakcie, že úplný nímand, A napriek tomu, keby som bol na verejnosti niekde urobil nejaký prúšvih a boli by sa o tom v redakcii dozvedeli, tak mám na hodinu padáka. To, to, bolo súčasťou spoločenskej zmluvy v redakcii, že toto sa nerobí, to je fuj. A už neviem si predstaviť, že kto by mal mať v tomto, že vyššie nastavené etické normy ako najvyšší ústavní činiteľia, ja? ktorých sme si navyše sami nejak zvolili. Dobre, však my za to môžeme, ale, ale aj tak. E, ale máš pravdu, to, že niekoho zvolia, neznamená, že, že môže byť nejakým vzorom, alebo čímkoľvek, však zvolili na majom Budsmana. To je, to, to bol pekný oslý lebo ta, tam, voľba. tam, som chcel ísť. E, tu som si zase to meno zapísal Robert Dobrovocký, hej, aby sme mu nemuseli hovoriť len funkciou, ale proste e, ľudia majú meno. No, Ľudia majú meno, ale si si istý, že slovenský ombudsman potrebuje meno, alebo že ho bude potrebovať počas svojho funkčného obdobia. Lebo ja som ochotný staviť nejakú takú, že povedzme, že čiastku, ktorá ma aj trochu bude bolieť, keď ju prehrám, že naposledy sme o ňom počuli vtedy, keď ho zvolili. A že náplňou jeho funkčného obdobia bude robiť nič. Pre, preto je tam, aby robil nič. Vidíš, a tu by som napríklad že doslova nesúhlasil, že podľa mňa to bude naopak, lebo to by bol ten starý model, to, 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 to bol model, myslím, že Kandráč sa volal, ten vlastne prvý a druhý ombudsman zvolený za HZDS. On naozaj, že nerobil nič, a potom sme dostali naozaj ombudsmanky, z okolností to boli ženy. Ale podľa mňa tu sme sa dostali už že do ďalšieho štádia a že Robert Dobrovodský bude taký ombudsman, že on bude dbať, nie ako by sa akože patrilo na práva tých, že ktorým sa naozaj ubližuje a väčšinou sú to napríklad, že ľudia z menšín alebo tak, že nenastanú, nenajdu zastanie v štáte, ale on sa bude zastávať akože ako by som to povedal, bielého katolíckého muža zo strednej vrstvy, ktorému sa ubližuje... Heterosexuálneho. E, tak keď je katolícký, tak logicky bude heterosexuálny. Uvažuj. No, e, zo strednej vrstvy, ktorému sa ubližuje napríklad tým, že sa mu akože vz, málo vzdáva hold. Hej, napríklad sa povie, že on vlastne morálne neprevyšuje zvyšok spoločnosti, akože len tým, že je proste bielý katolický heterosexuálny muž. Myslím si, že, že nejaký prejav v tomto zmysle, že sa ho dočkáme. Vieš, to je, to je niečo podobné, ako keď sme zriadili tú inštitúciu na, na, na akože ochranu náboženskej slobody, alebo čo, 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 čomu tam Anna Záborská šéfuje. A ona samozrejme nechráni práve že moslimov, budhistov alebo, ja neviem, príslušníkov nejakých siek. Ale siekt, utláčanej katolíckej väčšiny. Utláčanej katolíckej väčšiny. Vie, že podľa mňa, že, že zvolenie Roberta Dobrovodského bude takým symbolickým prekročením Rubikonu, že mlčanie už nestačí, už si proste budeme žiadať niečo viac. Ja som v tomto trochu... Uh to vidím viac v praktickej robine a nazvi to optimizmom. Ja si myslím, že jeho primárnou úlohou je robiť nič, lebo hoci si Igor Matovič myslí, že oni tu budú navždy, tak Igor Matovič tu môže byť navždy, bez pochyby, keď ho naložia do formalínu a niekde vystavia, tak to bude navždy. A podľa mňa každému len trošku podmienečne mysliacemu človeku v tejto vládnúcej garnitúre, nazvime to takto, aby sme zostali slušní. Je úplne jasné, že po najbližších voľbách po väčšine z nich neostane naozaj nič iné ako smrad a pachuť a dlho to budeme vetrať, alebo aj nebudeme. Môže sa to zohorčiť samozrejme. No, chcel som povedať, že... Ale... Uh oni tam potrebujú človeka, ktorý bude vedieť, že jeho úlohou je a takto. Aby sme si pripomenuli, že ombudsman je veľmi významná funkcia, ktorú zatiaľ v podstate exekutívna moc vždy dokázala, aj zákonodárna dokázala vždy veľmi dôsledne ignorovať. Áno, veď mne sa nezdá, že, že tá funkcia má nejaké veľké kompetencie. Má? Má, má. To... má, má možno, jednu, že... ktorá je kľúčová a ktorá veľmi prekážala. Ombudsman totiž to môže dávať podnety na ústavný súd. OK, to je pomerne nebezpečné, uznávam. To je napríklad prípad zbytých Rómov v Moldave. A tam potom Ako ústavný súd môže navšeleť. by, by boli tí ľudia úplne v háji. A toto to veľmi prekáža. A preto si myslím, že úlohou nového ombudsmana, ktorý nebude potrebovať meno, lebo už o ňom nikdy nebudeme počuť. Je presne to, aby sme už o ňom nikdy nepočuli a hlavne, aby nikdy na nejakom dokumente nečítali jeho meno na ústavnom súde v budúcnosti. Pokiaľ to len nebude z nejakého dôvodu vyslovene žiadúce. Veď práve to, že mne sa zdá, že žiadúce to môže byť v hoci akom okamihu. On môže sa... Napadlo mi, veď ty si začal rozprávať o Igorovi Matovičovi, že napríklad tá ďalšia utláčaná vrstva spoločnosti, to sú proste vrcholoví ústavní činitelia, o ktorých sa napríklad nelichotivo vyjadrujú nielen občania, ale napríklad aj novinári. Vieš, že tam podľa mňa treba zasiahnuť a zastať sa ich základných občianských práv, nebyť vláčený médiami len preto, že ako napríklad minister financií si robíš, čo chceš a rozbíjaš verejné financie. Také médiá by sa mohli aj zakázať? No, treba nejak zasiahnuť. A podľa mňa zákaz médií je príliš silné opatrenie, veď môžeme proste vybrať jedného konkrétneho človeka, ktorý nejakým spôsobom proste ho použijeme ako exemplárny príklad, že aha, pozri, toto sa proste takto nerobí. Nie, nie, je jednoduchšie vybrať a ani nie je jedno, ale povedzme, že dve médiá, aby sme zachovali že demokratickú pluralitu médií, ktoré naplňajú najvyššie heterosexuálne, kresťanské, etické a morálne štandardy. Vieš čo to sa mi zdá akože zložitejšie, a, respektíve a ostat, najslabšie zakázať tak. ako také, ktoré ich nesplňajú. No, nastaviš kritéria, že, bude, že, že pokľak a subštandard bude pluralita tým pádom, lebo pokľak bude, že liberálny a subštandard bude, že konzervatívny. A máš pluralitu médií, ktoré zaiste budú kritizovať vládu napríklad, že nie je dostatočne razantná v upaľovaní kacírov a podobne. Že ani nebudeš môcť povedať, že sú nekritické. Aha, že oči moci. A, akože liberálny pokľak povie, že, že upalujete to dobre, ale trošku pridajte a subštandard proste ostro vystúpi proti že takémuto tempu. To je teda úplne tempu. nedostatočné upaľovanie áno. Rozumiem. No, akože, liberálny pokľak povie, že nemali by ste používať také mokré drevo, lebo zle horí, oni sa potom dúsia a nehoria. Abo že... vie, kto to sabotuje a páchate tieto sabotáže. Tak to beriem to ešte stále v rovine vtipu až a to, čo ja vravím, myslím naozaj polovážne, že viem si predstaviť naozaj, že tento ombudsman zvočen, zvolený hentou fašiansko-bigotnou väčšinou, lebo keď Igor Matovič aj odíde, ja si myslím, že, že tento akože závan fašiansko-bigotného Slovenska v parlamente zostane. Teraz má veľkú väčšinu. Akú bude mať po ďalších voľbách, to uvidíme. V prospech tvojej teórie hovorí to, že akými hlasmi bol zvolený bez že za ňoho hlasovali, teda výslovne, že fašisti. Aj, aj to jeho vyjadrenie, faši. možno, že k nemu smeruješ teraz. A, a potom áno, jeho vyjadrenie, a to bolo v rámci vypočutia, čiže poslanci vedeli, do čoho idú, kde z neho fakt vypadlo tvrdenie, že ľudské práva sú to, čo Národná rada za ľudské práva uzná. To je originálna myšlienka. To je, to je fascinujúce. podľa mňa, keby napríklad s týmto prišiel, že na štátnice na práve, tak ich neurobí. Lebo on vlastne, takto, že on takto spláchol, že desiatky rokov právnej teórie a praxe od konca druhej svetovej vojny. On to možno myslel v inom kontexte. On to možno ja myslel, som... myslel, že práva menšín sa stanú právami až vtedy, keď ich uzná v parlament. A on to formuloval takto, že, ja, že ľudské práva... Ja tiež, prepáč, aj on jednu vetu chcem k tomu, že ja, ja, keď dobromyselne to chcem vnímať a, a budem robiť diablovho advika, advokáta, pardon, advokáta Roberta Dobrovockého, tak som to, môžem to pochopiť tak, že budem sa držať litery zákona. To znamená, že ak sa aj niekomu zdá, že toto je proste porušenie niekoho občianských práv, ja nemôžem zasiahnuť, ak to nie je dostatočne obsiahnuté Keby v príslušnej legislatíve. Ale on hovoril o ľudských a a tu sa dostávame k podstate veci, že ľudské práva sú presne to, o čom nerozhoduje žiadna inštitúcia. Oni sú... To je, to je aktuálna spoločenská dohoda, že ľudské práva sú dané, sú nestlúziteľné, nikto ťa nemôže obrať. A ty a... sám sa ich nemôžeš vzdať. Nie, on... Nemôžeš, toto je môj nie, obľúbený nemôžeš, pek, áno, tíž, keď oni, sa pozerám... oni Sú naozaj dané, bodka, ne, neexistuje. A, áno, ani ty sám nemôžeš povedať, že ja sa ich vzdám. Ja to rád zdôrazňujem, keď vidím činnosť Eduarda. Hegera alebo viacerých poslancov, Oliano, že oni sa vlastne dopúšťajú zločine na, na, na ľudských právach, lebo oni rezignujú na vlastnú ľudskú dôstojnosť. Je... No, do, dopúšťajú sa zlo, zločinu proti vlastnej ľudskosti. Či ako... No, zhruba tak. E, ťažko povedať, e, to, toto by musel nejaký lepší právnik sformulovať, my nie sme právnici, ale, ale v tomto máme jasnosť, že celý koncept základných ľudských práv je o tom, aby nemohol zasadnúť raj Sták a povedať, že židia žiadne nemajú alebo aby slovenský snem nemohol povedať, že Židia tu už žiadne práva nemajú, poprýpade, ten... že Rómovia nemajú žiadne práva, alebo ateisti nemajú, alebo luteráni nemajú žiadne práva, že to vlastne nie sú ľudia, môžeme ich oberať o majetok, môžeme ich zabíjať, môžeme ich väzniť. Ale bez vieš, súdu? že toto všetko, čo rozprávaš, je jeden z parametrov liberálnej demokracie, štyrikrát počiarkujem slovo liberálnej demokracie, a ľudia, ktorí zvolili Roberta Dobrovodského do funkcie, sa vôbec netaja tým, že teda zrušenie liberálnej demokracie je jeden z ich politických cieľov. Už teraz je otázka, že či teda rušenie liberálnej demokracie a inštalácia mafiánskeho štátu, že či to teda, alebo teda fašistického štátu, či to nechcú konečne, že na ferovku, že verejne deklarovať, že o toto im ide. No oni to teda tak stále hovoria, tak, lebo oni sa tvária, že liberálna demokracia sa rovná liberalizmu. Že oni sa tvária, že sú oligofrenici. Zatiaľ sa trochu A, a nevedia, pretvarul. aký je rozdiel medzi, rozdiel medzi kondomom a kondomíniom, Že... A, a ja im neverím, hej, že, že nevedia. Uh, Takto, niektorým členom Oliano by som veril. Ale chápem, čo myslíš. Uh to teda povedia na férovku, že my tu chceme zrušiť liberálnu demokraciu, chceme nainštalovať, že mafiánsky štát alebo fašistický štát alebo nacistický štát, nech to normálne pomenujú, že o čo im presne ide, alebo klerofašistický štát alebo farský štát, nech sa k tomu prihlásia a nech si na to pýtajú mandát vo voľbách. A keď ho dostanú, no tak ako s, tým, s tým ako demokrat nevieš veľa urobiť lebo jedným zo základných princípov demokracie, tej liberálnej demokracie, alebo hovoríme tam o demokracie západného typu, modernej demokracie, je to, že väčšina je dobrovoľne obmedzovaná menšinou, že väčšina chráni práva menšín. Je, to, je to je jeden z podstatných princípov. No až kľúčový a, by som povedal. A potom sú tie základné ľudské práva, že ich nemôžno uprieť žiadnej menšine. A my máme ombudsmana, ktorý v podstate odvodzuje ľudské práva od toho, čo si zmyslí Národná rada Slovenskej republiky, čiže treba poslanec Belusky, alebo... Je mu podobný. Čiže podľa neho, by, keby sa parlament uzniesol na tom, že okrem bielých slovenských heterosexuálnych katolíkov nikto nemá právo na život a môžeme všetkých ostatných zabíjať. Tak je to v poriadku, lebo Národná rada sa tak dohodla a oni nemajú ľudské ale práva. Ale keď to takto povieš, tak to znie strašidelne, ale pozeraj sa na to z tej lepšej strany. On to tak možno nemyslel, ale je právnik a povedal to tak a v tom prípade sa ako právnik a priori diskvalifikoval, že nieže na ombudsmana, ale aj na podnikového právnika v Nemšovej. Chcel som byť totiž trochu vtipný, že možno nevnímal, keď to rozprával Národnú radu, ako zákonodárny zbor, hej, že kedy by sa tie základné ľudské práva dali rušiť jednoduchou väčšinou, ale možno to myslel ako ústavodárny zbor, to znamená, že potrebuješ tých 90 hlasov, to znamená, že na všetky tie uh, milé veci, ktoré si popísal, hej, že zbavovanie ľudských práv a, a tak ďalej, tak, že nestačilo by proste len 38 až 76 hlasov, ale bude potrebných až 90. Čiže toto, je... toto by som videl problematicky, pretože my vlastne neuznávame základné ľudské práva, že oni sú podchytené našou ústavou, ale oni vlastne vyplývajú z rôznych medzinárodných zmluv a dohôd, ku ktorým sme pristúpili a to dokonca ešte... Z aj že z čia z totalitného štátu. Vieš, arpad, že arpad. dokonca bolševici uznávali základné ľudské práva. Ja s tebou úplne práva. súhlasím, to, čo som povedal, to, to, mal byť preto vtip, hej, to, to je akože úplne absurdné, samozrejme, Ej, aby bolo nejakým spôsobom ja len, keby, priateľné. Ke, ke, keby to náhodou niekto nebral ako vtip, že by povedal, že avšak jasné, keď si napíšeme fašistickú ústavu, tak môžeme byť fašisti, že nie, milí diváci a poslucháči a diváčky a poslucháčky. to je presne ten okamih, ktorí tu síce rôzni ľudia, ktorým sme si zvykli volať dezoláti, že oni si berú späť svoju krajinu a idú klásť odpor voči systému, ale to je presne tá hranica, keď každý občan tejto krajiny, keby k tomuto došlo, má právo postaviť sa, no. právo postaviť sa na odpor akýmkoľvek spôsobom. T to je to, o čom dokonca e, naši priatelia katolíci hovoria, že existuje jediný prípad, kedy vražda nie je hriech. A to je vražda na Tyranovi. Ty počúvaj... To, to sa mi trošku... To by som už asi nechal tak, ale spomenul som. Nie, že by som chcel k tomu podnecovať, lebo zatiaľ tu tyrana nemáme. Tak som to nemyslel, si spomenul speli, hej, na ako... Tomasa Hopsa, on mal niečo také podobné, to je ešte z mojich dávnych vekov, keď som ešte čítal literatúru tohto typu, on sa tam zaoberal presne tým, že, že, lebo on ako štát vlastne zboštil, že povedal, že štát vlastne môže všetko, hej, on je ten akože, ako to bolo, že žijúci boh či ako smrteľný boh, tak takto to bolo, pardon. No a on vlastne povedal, že štát môže čokoľvek, akurát je jediná vec, ktorú že, že musí robiť a keď ju robiť nebude, tak vtedy máš právo ho zvrhnúť a to je akože zaručiť bezpečnosť občanov, čo je v zásade niečo podobné, ako ty si pomenoval a vravel, že ak to nevie proste zaručiť, tak potom je prípustná teda henta tyranovražda takzvaná. A aspoň no, dúfam, že, že nás... E poslucháčky a diváčky, ktoré sú v tomto erudovanejšie, opravia. Predpokladám, že už tam mám dosť medzier, tie roky. E, možno mi už aj nabehli nejaké správy od, od právnikov, aj keď priznám sa, že toto som si ešte prešiel s právnikom, ktorý sa zhodol okolnosti na ľudské práva do veľkej míry špecializuje, aby som si to ujasnil, či sa náhodou ja v niečom nemýlim. E, v podstate máme zvoleného ombudsmana, ktorý možno... E, iba nešťastným výrokom učineným z kapitálnej hlúposti a nevedomosti. Ale týmto výrokom on vlastne ako keby že smeruje k tej tyranii a k odstráneniu demokracie, alebo ide úplne proti základným princípom Neviem, ústavy. Smeruje, a on ale... má byť, lebo vieš, ombudsman, akože nazvime to konečne správnym slovenským názvom, že ochranca. verejný ochranca práv vlastne hovorí o tom, že ale však veď, základné ľudské práva nemusí mať úplne každý, pokiaľ s tým Národná rada nebude súhlasiť, tak nie. Toto mi už príde tak bizarné, že máš pravdu, v porovnaní s tým nejaká tepša na Matovičovom Facebooku je iba e, uniknuté vetri do vetra. No, k tomu sa <laughs> asi nebudem vyjadrovať, ale e, pozerám na hodinky aj na jadrový kufrík a, a zdá sa mi, že už e, nadchádza... ak nechcem, aby si odpalil jadrový kufrík, tak by sme mali skončiť, si chcel povedať. Pomali áno, aby som sa ja vydal za svojim rezňom. Inak ja, my sme ho tu už dávno nemali, asi by bolo dobré pripomenúť divákom a poslucháčom a, a... Diváčkam a poslucháčkam. Že čo je to ukrajinský jadrový kufrík? V ukrajinskom jadrovom kufríku sa ukrýva spôsob prežitia akože, že krajnej, aj v najkrajnejšej situácii a tam je teda v tomto prípade žemlička s masielkom. Ja, ja vám to poviem po lopate. Peter je z polovice Ukrajinec, uh, ukrajinský hladomor sa nejak zapísal hlboko do jeho genetického kódu a keby hrozilo, že natiahnem naše mudrovanie pri miešaní kávy dlhšie, ako vydrží jeho žalúdok, naučený pravidelne niekoľkokrát denne jesť, tak on ten jadrový kufrík odpálil, on tú dózu otvorí a, a začne to tu žrať normálne naživo. A to by sme skutočne neradi zažili, čiže rozlučíme sa dobrou, dobrou správou z Ukrajiny a ako polovičný Ukrajinec, ty máš to privilegium, aby si ju oznámil. Takže tento týždeň už konečne prišla tá správa, na ktorú sme už pomerne dlho čakali, že ruské vojenské velenie po triezvej úvahe sa rozhodlo pokračovať samozrejme v plnej miere podľa svojho plánu špeciálnej vojenskej operácie a teda ruské vojska sa stiahujú z Hersonu, to je také miesto, mesto na juhu Ukrajine, povestné melódmi inak, e, sa stiahujú za rieku Dneper, to znamená, že teraz Rusi, ak som to dobre pochopil, strátili aj to jediné oblastné mesto, ktoré sa im pri tej ich triumfálnej vojenskej operácii podarilo obsadiť. Samozrejme, tá vojna je stále desivá a bude pokračovať ešte dlho, ale je to bez pochyby proste, že dobrý signál, že sa tie, tie hordy podarí proste z Ukrajiny vykopať tam, kam patria, a to znamená, že domov. Ja, ja musím povedať, že keby mi bol v prvý deň invázie, niekto povedal, že Ukrajincom sa podarilo vyprášiť Rúsov z ktoréhokoľvek svojho mesta, ktoré už raz dobili. Asi by som bol býval ochotný proti nemu staviť aj veľkú sumu peňazí. Nepovažoval som to za pravdepodobné. Hovoril som si, že v najlepšom prípade ubránia nejakú časť krajiny. To je podľa, že je úžasne dobrá správa, je to fantastické a je to fantastické na mnohých úrovniach, nielen nie, nie preto, že je to fajn pre Ukrajincov a že, že ma to ľudsky teší, ale ukazuje to vlastne stav Ruska, Ruskej armády, ukazuje to reálnu silu tejto krajiny. Ja dúfam, že to spôsobí zase aj nejaké však zlovo zemetrasenie určite nie, ale nejaký typ nervozity proste v, v ruskej spoločnosti a, a až po tie najvyššie velenia. A medzi ruskými spojencami, hlavne ako sú Čína, Irán a podobne, je, čo je to taký možno nie je úplne najrozumnejšie s týmito ľuďmi sa akýmkoľvek spôsobom spájať, lebo proste nepôjdeš ani bu bude to mať obrovské finančné a a náklady v oblasti medzinárodnej prestíže, a ešte aj nič nevyhráš. No ono je to vlastne to, to je problém aj samotného Rúska, ale aj väčšiny jeho spojencov, prakticky všetkých jeho spojencov, že to sú krajiny, ktoré rozumejú jedinému jazyku, to je jazyk hrubej sily, že to je... Mal som takého kamaráta, ktorý delil psoch, psov do dvoch kategórií, že psy, ktoré sa boja mňa a psi, ktorých sa bojím ja a jeho ja nezaujímali jednotlivé rásy. A to, to, toto je základné mentálne nastavenie, povedzme, Rúsa. Národy, ktoré sa boja mňa a národy, ktorých sa bojím ja. A to, to isté je aj nastavenie ich spojencov. A v okamihu, keď oni pochopia, že Rusko je ten, ten ratlík, ktorý mhm. hrozne hystericky, agresívne šteká na akýkoľvek malý podnet, ale v skutočnosti, keď príde... Už aj tá čivava ho roztrhá, lebo to je celkom, že to je nielen, nie že malý, hysterický, agresívny, ale to je aj taký že cel, celkom, že e, rýchly, vrtký pes, ktorý vie používať zuby. Ale keď príde, nedaj Bože, že Bulldog, Stafford alebo niečo podobné, že nemusí ho ani roztrhať, on ho zašliapne. A keď toto oni pochopia o Rusku, tak e, nielen, že sa s ním nebudú kamarátiť, ale pravdepodobne si z neho budú chcieť nejaký kúsoček odhriznúť. V prípade Číny by som o tomto vôbec nepochyboval. On, on asi už tak aj hríska e, zo spodnej strany, takže e, Herson je vynikajúca správa a dúfajme, že o týždeň, keď budeme mudrovať znova, budeme mať pre vás ďalšie dobré správy. O týždeň to bude žiaľ opäť virtuálne, pretože ja budem mať nejaké povinnosti 17. novembra na ďalekom východe Slovenska. Si choď a nestihnem sa vrátiť. Keďže, keďže to je štvrtok, tak do piatku, do poludnia to späť nedám, aspoň nie je živý zdravý v jednom kuse. Takže to opäť urobíme virtuálne. Ale, Ale Petra ja budete to... mať v štúdiu a môže si priniesť tým pádom aj jadrový kufrík. Tak a dovtedy, kým sa to naplní, budem ako na Ďakujeme všetkým, ktorí s nami vydržali až doteraz. Thank you